Spomínam si obzvlášť práve teraz, lebo je tomu 49 rokov, keď som v novembri 1959 začal ako 15-ročný moju profesionálnu tanečnú kariéru v Sluku. Až po dvojtýždňovom buzerovaní umeleckého šéfa Dusa Kubánku som dostal zmluvu. Rozmýšľal, či ma má prijať alebo nie, lebo som bol veľmi tenký. Sluk je štátne umelecké teleso tanca, spevu a hudby. V mojich časoch Sluk mal asi 160 členov. Teraz je podstatne menší z finančných dôvodov. V Sluku som ostal 9 rokov a precestoval veľkú časť Európy a Severnej Ameriky. Účinkoval som v nesmierne mnohých predstaveniach. Jeden z našich zájazdov bol v 1963, keď sme hrali v mesiac v Paríži, a v 1964 2 mesiace po celej Francii. Väčšinu našich zájazdov sme cestovali autobusmi. Napríklad na našom 4,5 mesačnom zájazde po USA sme precestovali skoro 12 000 kilometrov. Vyrastal som v komunizme a tak zájazdy po západnej Európy, teda tzv. Kapitalistických štátov, bolo veľmi zaujímavé. Paríž bol fantastický. Eiffelovka, múzea, Notre Dame, Champs-Élysées, Arc de Triomphe a tak ďalej. Viedeň hrala veľkú úlohu v mojom živote. Viedeň je asi 60 kilometrov juhozápadne od môjho rodného mesta Bratislavy. V mojom čase Bratislava bola v Československu, teraz je to hlavné mesto Slovenska. Viedeň je mesto, kde sa môj otec narodil, a je to tiež mesto, kde som strávil mesiac v 1968 pred mojou emigráciou do Kanady. V 1965 som bol jedinýkrát v Sovietskom zväze. Moskva bola veľmi zaujímavá. Kremlin, Červené námestie, rady ľudí, čo chceli vidieť Lenina v jeho mauzoleu, Bolšoj divadlo a tak ďalej. Z času na čas som bol bombardovaný, nielen ja, ale všetci sme boli bombardovaní fanúškami, ako napríklad niekde v južnej Francii na pláži, druhý deň po našom predstavení.